Dobrý deň prajem všetkým. Dobrý deň, milí novinári. Dobrý deň, ministerky. Vítam vás na tlačovej konferencii a celoeurópskemu osobnému dôchodkovému produktu, v rámci ktorého má Slovensko určite veľmi potešujúce prvenstvo. Moje meno je Radoslav Kasík, ja budem moderátor dnešnej tlačovej konferencie. Dnešnými hostiami sú pán minister práce, sociálnych vecí a rodiny Milan Krajniak, a odborník na investície a dôchodky Jan Šebo. A zakladateľ a generálny riaditeľ spoločnosti Finax, obchodníka s cennými papiermi Juraj Debaty. Dobrý deň. Čiže ja by som vás, pán minister, poprosil, keby ste si dobrali úvodné slovo. Ďakujem pekne. Dobrý deň, vážené dámy a páni. My Slováci máme niekedy takú zlú vlastnosť, že sa spochybňujeme a pochybujeme o sebe aj vtedy, keď naozaj nemusíme. A dnes, nie len, že naozaj nemusíme, ale dnes by sme sa mali pochváliť. A ja som veľmi rád prijal pozvanie na túto tlačovú konferenciu, pretože Slovenská republika ako prvá v celej Európskej únii zaviedla do praxe európsky dôchodkový produkt. Je to spoločná, povedal by som, dobrá spolupráca jednak štátu, v tomto prípade aj Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorý sme pripravili legislatívu, ktorá bola schválená na jar tohto roku v parlamente. A súčasne som veľmi rád, že môžem pochváliť, ak to tak môžem povedať, pána Hrbatého za to, že jeho spoločnosť, a teda slovenská spoločnosť, už uviedla tento produkt naozaj do praktického života. Warren Buffett vždy hovorí, že nikdy netreba mať všetky vajíčka v jednom košíku. Čo sa týka sporenia na dôchodok a zabezpečenie človeka na dôchodku, to platí o to viac. Na Slovensku máme už prvý, druhý a tretí pilier a som veľmi rád, že dnes vlastne môžeme predstaviť spoločne niečo, čo sa dá nazvať ako štvrtý pilier a štvrtú možnosť, ako si človek môže sporiť na dôchodok. My sa snažíme postupne vylepšiť prvý, druhý aj tretí pilier dôchodkového systému na Slovensku. Asi viete, že aj na tomto rokovaní parlamentu je aktuálne sa prerokovala v parlamente reforma druhého piliera v prvom čítaní. V druhom čítaní budeme mať reformu prvého dôchodkového piliera, ktorý chceme vylepšiť aj rodičovský bonus ako ďalší zdroj príjmov. A som veľmi rád, že môžeme dnes oznámiť aj ďalší produkt, ktorý môže byť zaujímavý najmä pre ľudí, asi pre mladších ľudí, ktorý je prirodzenejšie, že počas svojho života počítajú s tým, že budú pracovať aj v iných krajinách Európskej únie, ale nie len pre nich. Cítim takú hrdosť a chcem poďakovať pánovi Hrbatému, že sa im podarilo tak rýchlo tento produkt uviesť do života a zároveň by som chcel odovzdať slovo jemu, povedal by som, implementátorovi tohto produktu, aby na mojom povedal niečo viac. Ďakujem vám pekne za slovo. Takže dámy a páni, dovolte, aby som sa predstavil, volám sa Juraj Debaty a som generálnym riaditeľom obchodníka s cennými papiermi Finax, ktorý ako prvý subjekt v Európe na základe povolenia Národnej banky Slovenska dostal možnosť poskytovať paneurópske osobné dôchodkové schémy. Musím povedať, že je to prvýkrát v histórii slovenskej účasti alebo členstva Slovenska v Európskej únii, kedy slovenská finančná inštitúcia uviedla ako prvá v Európe nový finančný produkt. Takže dovolte mi, aby som to možno v krátkosti predstavil. PEP je skratka pre Pan-European Personal Pension Product. Je to schéma dobrovoľného dôchodkového sporenia, ktorú môžu využívať všetci občania Európskej únie. A v zásade tento produkt vytvára taký jednotný dôchodkový alebo jednotný trh pre doplnkové dôchodkové sporenie, niečo ako je obdobná v Amerike 401k. Môže byť poskytovaná všetkými finančnými inštitúciami,
To znamená, že bankami, správcovskými spoločnosťami, poisťovňami, obchodníkmi s cennými papiermi, zamestnávateľskými dôchodkovými spoločnosťami a alternatívnymi investičnými fondami. Takže naozaj tá škála je veľmi pestrá. A v zásade takou druhoradou úlohou toho je aj Európska únia chce podporiť investovanie vôbec svojich obyvateľov, vďaka čomu bude vytvárať kapitál, pomôže inováciám v Európe a nepriamo nejakým spôsobom aj zamestnanosti. Hlavné výhody tohto PEPu je prenositeľnosť, to znamená, že človek alebo obyvateľ v Európskej únie bez ohľadu na to, kde pracuje, alebo v prípade zmeny bydliska môže si preniesť aj toto osobné dôchodkové sporenie do inej krajiny, či už zmenou poskytovateľa, alebo tým, že bude ten poskytovateľ poskytovať to osobné dôchodkové sporenie aj podľa pravidiel danej krajiny. Stanovuje sa maximálny zaplatený poplatok na úrovni 1%. Vytvára tento produkt veľmi transparentné a jednotné používania pre všetkých obyvateľov Európskej únie. Vytvára takú, by som povedal, legislatívnu istotu v tom, že pre firmy a hlavne nadnárodné firmy garantuje jednotný produkt bez ohľadu na pre všetky, v rámci všetkých štátov Európskej únie a v zásade nejakým spôsobom obmedzuje nejaké národné lokalizácie alebo nejaké národné politické riziko. Prečo sme sa vlastne rozhodli PEP ponúkať? My dneska pôsobíme v 5 krajinách Európskej únie a cítime, že vo všetkých týchto krajinách to dobrovoľné dôchodkové sporenie nefunguje úplne optimálne. Či už je to nejakým spôsobom daným produktom, a že nedosahujú tieto produkty také zhodnotenie, ako dosahujú osobné dôchodkové sporenia v západných krajinách. Častokrát majú tieto schémy vysoké poplatky, sú nemoderné. Mám tam ešte možno nie sú úplne transparentné, že neviete, v čom, do čoho vlastne investujete. A práve my sme sa prostredníctvom tohto produktu rozhodli toto napraviť, že chceme poskytnúť naozaj jednoduché, moderné, lacné a transparentné investovanie postavené na indexových fondoch, tak ako napríklad v Spojených štátoch, častokrát to vidíme práve v tom spomínanom 401k. Vďaka tomu chceme poskytovať kvalitnejšiu službu a očakávame, že klienti budú alebo teda sporiteľia dostanú aj vďaka tomu vyšší dôchodok. Pre nás to je samozrejme príležitosť na taký medzinárodný rast a upevnenie nášho medzinárodného pôsobenia. Ops, opačne som išiel. Tento produkt PEP, častokrát sa možno spýtať, že pre koho je to vlastne určené? Určené je to pre každého, kto by si chcel sporiť v nejakom osobnom dôchodkovom produkte. My však sa budeme targetovať primárne na tieto 4 skupiny. Jednak sú to nadnárodné spoločnosti, ktoré zamestnávajú ľudí v rôznych krajinách Európskej únie a chcú poskytovať jednotný benefitový systém pre všetkých svojich zamestnancov naprieč celou Európskou úniou. Chceme to poskytovať zahraničným zamestnancom pracujúcich v slovenských firmách, ktoré častokrát sú tu možno nie natrvalo, ale dočasne, spoločnosťam, ktoré možno chýba na Slovensku vhodný produkt, pretože nie sú spokojní s aktuálnou schémou tretieho piliera. A zároveň sú to možno mladí ľudia, ktorí majú vysokú mobilitu v rámci práce a pôsobia, alebo častokrát možno menia svoje pracovné pôsobisko v rámci viacerých krajín Európskej únie. Musím povedať, že pre nás toto bolo asi najťažšie získaná licencia, pretože naozaj tento produkt musel postúpiť obrovskému množstvu testovania, stres testov, simulácií, dokonca myslím, že až poskytli sme, bolo tam až viac ako 15 miliónov scenárov. A na rozdiel od 2. a 3. dôchodkového piliera táto regulácia stanovuje veľmi prísne pravidlá na to, na základe rôznych matematických a stochastických modelov a pravdepodobnostných modelov, aby ten dôchodok, ktorý, alebo tie prostriedky, ktoré tí ľudia sporia, musíme ich zhodnotiť minimálne, s veľmi vysokou pravdepodobnosťou minimálne o infláciu, taká máme infláciu. Teda dohľad nad týmto produktom bude vykonávať Národná banka Slovenska spolu s Európskym dohľadom pre, alebo orgánom pre poisťovníctvo a dôchodkové poistenie EIOPA a zároveň v prípade, že budeme sa chcieť licencovať a na poskytovanie tohto produktu zahraničí, tak aj domovský orgán dohľadu.
produkt ako taký je postavený na indexových fondoch ETF, podobne ako už dneska sú tie naše produkty postavené. Je tam kladený veľmi vysoký dôraz na to, aby ten produkt bol jednoduchý, zrozumiteľný. Tá registrácia dneska trvá zhruba 10 až 15 minút a dokáže to bežný spotrebiteľ vyklikať, dá sa povedať, z pohodlia z domu, z pohodlia obývačky, aj vďaka tomu, že používame pri tom moderné riešenie tvárovej biometrie na verifikáciu totožnosti. Je to postavené na takom roboporadenskom softvere, ktorý vám nielen pomôže vybrať vhodnú investičnú možnosť, vďaka tomu, že to online je to nejakým spôsobom mas, pomáha vám aj nastaviť, koľko by ste si mali sporiť, pomáha vám automaticky zainvestuje každý vklad a zároveň dlhodobo udržiava správne nastavené to riziko. Veľkou súčasťou toho pre nás bude aj vzdelávanie, pretože chceme aj firmám poskytovať vzdelávanie ich zamestnancov prostredníctvom rôzneho obsahu, ktorý tvoríme. Veľkou témou PEPu je samotná bezpečnosť toho produktu a tak, ako je to vlastne na tom grafe ukázané, my musíme spĺňať v rôznych kategóriách určité ako keby bezpečnostné kritériá. Sú tam, naozaj museli by sme vytvoriť nový systém na takzvané na techniky zmierňovania rizika. A môžem povedať, že tento náš produkt na 40-ročnom horizonte dosiahol na základe tých parametrov, ktoré toto nariadenie stanovuje, najbezpečnejšiu rizikovú triedu, riziko 1, čo je z môjho pohľadu naozaj veľmi výhodný kombinácia ako keby rizika a výnosu. Ako je vidieť, tento produkt bude na začiatku pre bežných sporiteľov investovaný do 100% akciových portfólií, zhruba až do nejakých 7400 najväčších a najúspešnejších firiem. 10 rokov pred odchodom do dôchodku sa bude postupne nelineárne skonzervatívňovať. A v čom vidím ja najväčší rozdiel oproti súčasnému nastaveniu 2. a 3. piliera je tá výplatná fáza, kedy ešte počas dôchodku práve v tomto produkte bude 60% aktív investovaných ešte do akciovej zložky, vďaka čomu ten dôchodok bude ešte dlhodobo sa zhodnocovať, pretože priemerný vek dožitia dneska na dôchodku je 19 rokov a je škoda, aby úspory sporiteľov boli v druhom a treťom pilieri investované príliš konzervatívne počas tejto doby. Na posledným slajdom možno také krátke porovnanie Finaxu a 2. a 3. piliera, ktoré nám pripravila oranžová obálka, ktorá dneska pripravuje nejaké analýzy aj pre sociálnu poisťovňu na to, koľko ako sa očakáva výplaty dôchodku z 3. dôchodkového piliera. Je to postavené, tento model bol postavený na takej metóde bootstrappingu a toho, aby predikoval, koľko vlastne, aký vysoký dôchodok bude. Vzhľadom na to, že tá analýza je veľmi komplexná, urobili sme si tu len modelový príklad typického sporiteľa, ktorý má dneska 34 rokov, bude 30 rokov ešte sporiť do dôchodku do 64 rokov, sporiť celý čas fixnú sumu 100 eur mesačne a bude ten dôchodok poberať počas 10-ročnej výplatnej fázy. Ako je vidieť, dôchodok z Finaxu pri tom realistickom scenári je okolo 843 eur, pričom dôchodok, ktorý je očakávaný z 2. a 3. piliera, bude okolo 590 eur. Pri tých istých nastaveniach, pri tom istom riziku, ktoré nám bolo spočítané, takže vidíme, že tento model môže pri súčasnom nastavení poplatkov a zákonov, tak ako je nastavená tá vstupná a výstupná fáza, dosiahnuť až o 40% vyššie zhodnotenie. Takže možno s takým našim, nechcem povedať, že motom alebo kredom, čím sa učím, je, že my chceme, alebo vo Finaxe chceme, aby naozaj Európania žili spokojný a finančne zabezpečený život. Ďakujem. Ja poprosím ešte pána Šeba a jeho čas. Vlastne pán Šebo stále pri zrode toho PEPu, takže určite mám tomu čo povedať. Ďakujem krásne. Ten produkt PEP má veľmi zaujímavú históriu. Začal sa písať niekde okolo roku 2011, keď zúrila fiskálna kríza. A keď sa v rôznych krajinách, hlavne v strednej a východnej Európy, demontovali tie druhé piliere, aby sme mali zdroje vlastne na výplatu aj dôchodkov, aj na schod štátu. A tá
myšlienka vznikla na jednej konferencii, kde jeden účastník konferencie sa spýtal vtedy bývalého šéfa nadnárodného orgánu pre dohľad nad poisťovníctvom a dôchodkovým sporením, to je EIOP, pána Gabriela Bernardina, že ako sa on postaví k jednej jedinej otázke. Ak si Slovák, Poliak, Nemec, Španiel a Fín sporia 100 eur mesačne takú istú dobu, ako vysvetlí, že každý z nich bude mať inú výšku dôchodku? A on tedy povedal, je to nevysvetliteľné a pre nás ako Európanov je to nemysliteľné. A toto bolo ako keby ako prvý impuls, prečo sa začali práce pred viac ako 10 rokmi na tom, ako dosiahnuť jeden produkt, ktorý si môže kúpiť Švéd, Slovák, Poliak, Portugalčan, a v podstate by mal také isté benefity, také isté výsledky, alebo také isté zhodnotenie. No, z toho dôvodu, že prečo si teda vybrať PEP, no lebo sme všetci Európania. A toto je produkt, ktorý skutočne zjednocuje nás v tom, že máme podobné hodnoty a na dôchodku žijeme principiálne veľmi podobné životy. Druhý dôvod, prečo ten produkt PEP je veľmi dobrou alternatívou, a možno aj skôr doplnkom, na sporenie dôchodku, lebo cestuje s vami. Ja som dlhé roky pracoval v Európskej komisii, kde som rozvíjal tento produkt, zároveň potom v EIOP, kde už sme riešili nejaké technické detaily okolo tohto paneurópskeho produktu. A principiálne, keď by v tom čase existoval, tak bez problémov môže cestovať so mňou. Keď žijem v Španielsku, tak jednoducho zarábam tam, tak bez problémov si môžem stále byť na spore. Jednoducho cestuje so mnou. Nemusím stále sa snažiť hľadať, zisťovať, ako ten národný dôchodkový systém funguje. Jednoducho ten produkt ide so mnou, žije so mnou, ja ho poznám, poznám svojho providera, jednoducho mu verím a s ním funguje. Práve preto je tento produkt dobrý, oproti tým takým v súčasnosti veľmi dobre sa rozbiehajúcim tým produktom dlhodobého investičného sporenia, lebo toto je produkt, ktorý chráni vás pred vami samými. My máme tendenciu vydržať pri pravidelnom sporení investovaní niekde štatisticky a z výskumu, to vieme, okolo 8 rokov. A potom siahneme na ne. Prídu lepšie časy, prídu horšie časy, jednoducho siahneme na tie peniaze. Tento produkt vás chráni, pretože nemôžete si s ňou vybrať tie prostriedky, ale slúži na výplatu dôchodku. Ako sa na to postavia, k tomu postavia finančné inštitúcie, napríklad banky, že vám dajú úver kvôli tomu, že im vy dokážete ručiť týmto produktom, to už je na nich, ale každopádne je to možné. Stratégia v tomto produkte, a toto je asi to najzaujímavejšie. Tento paneurópsky osobný dôchodkový produkt je prvý finančný produkt, kde sa hovorí, že tzv. Produktová regulácia. Čo si za tým predstaviť? Netrápi nás ako regulátora, kto ho poskytuje. Trápi nás, aký produkt poskytuje. To znamená, nedostanete licenciu na produkt, kým ho neotestujete veľmi dôsledne, kým nepreukážete všetky výsledky regulátorovi, kým sa on na ne nepozrie a povie, áno, tento produkt môže vstúpiť na trh, pretože je transparentný, je lacný a je jednoduchý na pokopenie. A zároveň, a to je veľmi dôležité, tým, že sleduje váš vek, teda je tam tá stratégia zmierňovania rizika, znamená, že v čase musí vám znižovať to riziko kolísania hodnoty vášho majetku, zavádza úplne novú a podstatnú debatu do dôchodkového sporenia. Doteraz sme zvyknutí na dva parametre. Výnos a riziko. Aký výnos dostaneme a s akým rizikom musíme žiť. To riziko je, že ako nám tie úspory kolíšujú v čase. PEP zavádza konečne, pretože je to dôchodkový produkt, ten tretí a najdôležitejší parameter, bezpečnosť produktu. A bezpečnosť produktu, tento PEPovský produkt, alebo tento osobný dôchodkový produkt, charakterizuje následovne. Je to pravdepodobnosť, že výkonnosť vašich úspor na konci sporenia prekoná infláciu. Čo to znamená? Že je schopný vám v čase udržať kúpnu hodnotu. Ak sa nedostanete nad hranicu 90%, že 90% prípadov sa tak stane, tak vám ho nikto na trh nepustí. Môžem prezradiť, pretože
Mám som tu čest viesť výskumný tím alebo byť súčasťou výskumného tímu akademikov z univerzít, ktorí pomáhali pri nastavovaní vlastne modelu a testovaní tohto produktu. Takže je tam aj spolupráca s akademickým sektorom, čo sa veľmi teším. A tak, ak môžem povedať, tvoj produkt má 98,9% pravdepodobnosť, že pri 41. Takže máte tam niečo takmer 99% šancu, že po 40 rokoch, jasne, keď je ten kratší smerový horizont, tak je pravdepodobnosť klesá, že prekonáte tú infláciu. A toto je ten fakt, tá bezpečnosť toho produktu. Toto veľmi často opomíname pri dôchodkovom sporení. Aká je pravdepodobnosť, že na dôchodku budeme mať nasporené dosť a prekonáme infláciu? Zaujímavosťou tohto produktu, a na tom trvalo strašne veľa aj akademikov, keď vôbec vznikala myšlienka okolo tohto produktu, že má byť extrémne transparentný. To znamená, že človek musí vidieť, do čoho investuje. V väčšine prípadov, keď si kúpite podielový fond, nevidíte celé portfólio. Dokonca ani keď si kúpite alebo sporíte si v druhom alebo treťom pilieri, nemusíte vždy vidieť plné portfólio, lebo neviete, do čoho investujete. V tomto prípade musíte vedieť úplne presne, do čoho investujete. A zároveň nemôžete zaplatiť viac ako 1%. Jednoducho je tam strop na poplatky, čo väčšina podielových fondov v podstate nemá šancu v súčasnosti na trhu túto sumu podliesť. O poistných produktoch alebo investičnom životnom poistení ani netreba rozmýšľať. Tie sú poplatkami niekde úplne vo hviezdach oproti tomuto produktu. No a tá posledná, asi najvýhodnejšia vlastnosť tohto produktu, ktorá v podstate aj bola samotným dôvodom vzniku tohto produktu, je, že je nezávislý od politickej vôle. To znamená, že tie základné črty sú stabilné v čase. A stabilné znamená, že nemusíte sa každých 4 alebo 5 rokov obávať, že sa niektoré kľúčové parametre zmení. Jednoducho nám ostáva stabilný v čase. Takže som rád, že takéto niečo prichádza a práve, že na Slovensku sme mohli byť, alebo sme svedkami. Verím, že sa mu bude dariť. Držím aj vám palce a ešte viac vašim konkurentom, aby stále vylepšovali tento produkt a verím, že konečne rozprúdite tie striaté vody aj v tomto punkovom zabezpečení, keďže na Slovensku bohužiaľ stále ho máme niekde na úrovni ani nie 30%. Takže verím, že toto osloví aj živnostníkov a hlavne mladých, ktorí sú už naučení lietať z krajiny do krajiny a žiť kdekoľvek. Takže držím vám palce. Ďakujem veľmi pekne rečníkom. Ak môžem ešte doplniť jednu vec. Asi treba povedať, aby to ľudia vedeli, že tento produkt je bezpečný aj z toho hľadiska, že z pohľadu rodiny je úspory sú predmetom dedenia v prípade, ak sa stane nejaká tragická udalosť. To znamená, aj rodina môže tento produkt vnímať ako bezpečný. To považujem tiež za jeho dôležitú súčasť. Ďakujem. Môžeme pokračovať teraz vašimi otázkami. Ja vás vždy pred položením otázky poprosím, keby ste sa aj predstavili a uviedli, z ktorého média ste. Prípadne, ako chcete vašu otázku adresovať. Nech sa páči, sú nejaké otázky? Asi by sme skôr potom individuálne rozhovory, by sa dalo. Pravne tak? Dobre. Tak ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za vašu účasť a rečníci sú vám teda k dispozícii na rozhovory. Thank you.